Dobrý deň, pri mikrofóne vítam lídra Rožnického fanklubu Františka Krútila. Dobrý večer. Pán Krútil, dlhodobo patríte k lídrom Rožnického fanklubu. Spomínate si, ako ste sa k tomu dostali? No, spomínam si veľce dobre. Asi tak 6 rokov dozadu, keď ma Stanislav Martinkovič pozval na futbal do Tomášova a tam to nejak začalo. 30. minúta, naši vyhrávali asi 4-0, 3-0 a už tam som videl Žeravého, jak bubnuje a tak ma to nejak chytilo. Aký moment spôsobenia vo fanklube vám najviac utkvel v pamäti? No, najviac v pamäti mi utkvel asi zápasy s Interom a s Malackami. To boli zápasy so všetkým. Emócie, futbal, veľa ľudí, super. Rožnícky fanklub sa dlhodobo venuje okrem fanúšikovania aj iným činnostiam. Vedeli by ste nám tieto činnosti priblížiť? Jasné, čo sa týka futbalového štadiónu, zveľaďujeme futbalový štadión. Ten areál je veľký a treba na ňom pracovať tak, aby neschátral a nebol zastaralý. Myslím, že sa nám to docela dobre darí. Táto sezóna je pre Rožnícky klub historická, pretože pôsobí v druhej lige. Ako ste zatiaľ spokojným spôsobením nášho mužstva v lige a aké miesto tipujete, že klub na konci sezóny obdrží? Tak samozrejme pre obec je druhá liga akože super, úžasná vec. Sice stojí to trošku viac peňazí, jak tretia liga, ale myslím, že sme tu veľmi spokojní. Nemyslím si predstaviť, keby Rožník padol do tretej ligy. A umiestnenie, hlavne aby sme nevypadli. Udržali si to nezestupové miesto. Ďalší zápas zohrá Rožník doma so Šamorínom. Aký výsledok očakávate? To bude tuhý boj, boj o body, ale myslím, že to naši zvládnu. Musia. Tak pozývam všetkých fanúšikov Rožníka aj z okolitých dedín na futbal 6. marca o 11. v Rožníku na štadióne. Nech dojde čo na vás ľudí a podporiť náš klub. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a za pozvanie do vašej nádhernej klubovne a prajem pekný deň. Ďakujem, veľmi rád aj na budúce. Rád Boh, do teho!